V rámci našeho experimentu tabuľa. Experiment je to preto, že vlastne sa snažíme prinášať vzdelávací obsah do tohto úplne odlišného sociálneho kontextu a prostredia. Nie je to úplne popularizačná prednáška. Zadanie bolo také, že urobiť to tvrdo, poriadne, ako poriadne vysvetliť jednu myšlienku. To otázka, ktorú si položil Juraj Tekel na vás, je to mladý fyzik z Matfizu, je aké sú limity v prírode a aké sú limity vo fyzike. Čiže bude reč vlastne o jazyku fyziky a jeho vzťahu k predmetu, ktorý skúma. A teda bude o tých limitoch toho jazyka a o tom, že ten predmet ho jednoducho tu a tam presahuje. Takže vítam vás, poďte na to. Tak ďakujem veľmi pekne, ďakujem za prvom rade za pozvanie a za možnosť vystúpiť na takejto akcii. Keď som nejakým kamarátom povedal, že budem rozprávať na Design Weeku, tak sa uisťovali, že či som sa nepomýlil, že či to naozaj je tak. Takže je to naozaj veľmi, veľmi špeciálny, zaujímavý formát a ja som strašne rád, že mám šancu byť súčasťou toho. Ďakujem vám, že ste prišli. Pre mňa je fantastické, že v takýto krásny slnečný deň má nenulový počet ľudí chuť prísť a zavrieť sa do takéhoto priestoru a počúvať rozprávanie o fyzike. A ja teda, aby som odpovedal na otázku, ktorá je vlastne tým názvom tejto prednášky, aby ste vy nezabudli, aká bola a ja nezabudol na to, že to mám spraviť, tak je, že limity v prírode a vo fyzike, ktorá je vlastne takým technickým opisom tej prírody, sú dva rôzne druhy. Sú to technické limity a prírodné limity. Technické limity sú také, ktoré my nevieme prekonať, ale nevieme ich prekonať len preto, že zatiaľ sme neboli dostatočne šikovní a nevidíme žiaden dôvod, prečo by sme sa nejak nemali dostať cez ne. A prírodné limity sú také, ktoré nám do cesty dala príroda a ktoré tu sú a tadiaľ cesta nevedie a jednoducho už to inak nie. Príklady. Dostanem sa k tomu práve. Ja len chcem... že keď sa povie limit, tak si každý predstaví niečo zlé, niečo nepríjemné, niečo, čo nás obmedzuje, niečo, čo treba prekonať a prekonaním čoho sa posunieme ďalej. Už či my ako osobnosť, alebo ľudstvo, alebo čokoľvek medzi tým. A ja, o čom dneska budem rozprávať, je vlastne presný opak. Že sa ukazuje vo fyzike, že existujú limity, existujú veci, ktoré síce na prvý pohľad nás a všetko v prírode obmedzujú, ale v skutočnosti je to vlastne dobré. A že bez nich by tá príroda vyzerala úplne inak a bez nich by sme sa napríklad ani tu dneska večer nemohli stretnúť. A teda Fedor urobil jednu vec, ktorú som veľmi rád, že mi to pripomenul. Kľudne ma prerušujte, má to byť také niečo dynamickejšie, nie len o tom, že ja tu rozprávam, vy si robíte poznámky. Na to toho mám plné zuby zo školy, takže keď čokoľvek vás napadne, čokoľvek sa chcete spýtať, nie je vám niečo jasné, alebo máte pocit, že hovorím niečo zlé, niečo by ste iné chceli počuť, kľudne ma prerušte a ja vám rád poviem niečo viacej. Dobre, takže k tým príkladom. Čo sa týka tých technických limitov, tak to, čo možno poznáte strašne dobre zo správ, a čo sa vo fyzike teraz celkom ide, tak technické limity sa každodenne prekonávajú na veľkom hadronovom urýchlovači v podzemom medzi Švajčiarskom a Francúzskom, kde na takýchto zariadeniach, ja to nalepím na tabuľu, takže to budete potom lepšie vidieť, tu vidíte, takto veľký je človek a takto veľké je to zariadenie. Fyzici postupne vlastne od konca 70., začiatku 80. rokov rozmýšľali, ako čosi odmerať. Možno viete zo správ, že to, čo sa snažili namerať, bolo niečo, čo má veľmi ezoterický názov ako Higgsov bozón a dlho rozmýšľali nad tým, ako tú vec odmerať. Museli prekonať extrémne veľa technických problémov. Jeden z príkladov toho je, že takéto zariadenie produkuje dáta rýchlosťou, ktorá v tom čase, keď vymýšľali, ako to spraviť,
bola nepredstaviteľná, že len zapisovať tie dáta dostatočne rýchlo na disk. Že vlastne museli vymyslieť úplne nový spôsob, ako spracovávať dáta, ako ich vyhodnocovať. Museli vymyslieť úplne iný spôsob, ako vyrábať magnetické pole, aby mohli vôbec tie častice, ktoré behajú po týchto kružniciach, zatáčať, aby mohli behať dostatočne rýchlo a podobne. Takže vo fyzike sú príklady tých technických limitov väčšinou v tom, že experimentátori niečo chcú dosiahnuť a nevedia úplne ako a rozmýšľajú nad tým, ako niečo odmerať presnejšie, ako odmerať vec, ktorú doteraz odmerať nevedeli a podobne. Takže, ale ja, keďže som teoretický fyzik, tak Neuznávate. Nie, že neuznávam, to sú neskutočne šikovní ľudia, ktorí venujú strašne veľa času a energie tomu, čo robia a robia to veľmi dobre. Ja to skôr až tak dobre nerozumiem, takže ja keď sa mám postaviť pred ľudí a o niečom rozprávať, tak radšej rozprávam o veciach, ktorých rozumiem lepšie, a to je tá teoretická fyzika. Takže ja budem rozprávať o teoreticko-fyzikálnych limitoch a tie sú skoro z definície skôr limity prírodné. To znamená, že teoretickí fyzici rozmýšľajú nad tým, aké tie limity nám príroda dala po tej takej fundamentálnej stránke, čo to pre nás znamená a čo sa z toho môžeme naučiť, čo nám to môže povedať o tej prírode. A budem teda rozprávať o dvoch veľkých limitoch, ktoré sú spojené s dvomi veľmi dôležitými myšlienkami v teoretickej fyzike z 20. storočia a budem sa teda snažiť ukázať, že tie limity a to, že sme im dobre porozumeli, nám pomohlo aj po tej takej stránke, že síce chlieb nie je lacnejší, ale nie len chlebom je človek živý. A po druhé, nám ukážeme, možno sa dostaneme aj k tomu, že vlastne nám pomohli aj po nejakej praktickej stránke. To, že sme pochopili povahu tých limitov, znamená, že vieme viac. Vieme. A keď sme ich neprekročili? No, nie, my sme neprekročili ten limit, lebo ten limit sa ani nedá prekročiť. Fyzika je taká, že to nejde, ale tým, že sme ten limit objavili a uchopili, tak sme sa strašne veľa naučili. Takže ten limit tu síce v tej prírode je, ale keď to chceme povedať tak vzletne, tak nám pomohol prekonať nejaký limit v tom našom poznaní, že pomohol nám posunúť ďalej naše pochopenie tomu obmedzenému svetu. A má zmysel vôbec určovať nejaký limit? No, má. Povieme si to za chvíľku, že v tej prírode, v tej fyzickej prírode sú veľmi ostré limity, ktoré sa prekonať nedajú. Ja sa vám občas budem pozerať do toho, aby som vám nezabudol povedať niečo dôležité. Ale, takže, lebo Fedor teda povedal, že to má byť viacej tak performance, a ja si performance predpostavám, takže budem tu chodiť hore-dole po tom schodíku a budem cvičiť. Dobre, takže prvý limit a príbeh toho prvého limitu sa začína niekde v druhej polovici 19. storočia, kedy si niektorí fyzici, a nebolo ich málo, a veľa z nich boli veľmi dôležití fyzici tej doby, napríklad poznáte možno meno Lorda Kelvina, si mysleli, že teoretická fyzika a taká tá fundamentálna fyzika je vlastne skončená. Že už poznáme všetky skutočné zákony nášho sveta a že fyzikom neostáva nič iné, ako už len trošku vyriešiť zo pár nejakých drobností, tak tá skladačka ako bola, tak vyzerala, že do seba zapadá veľmi pekne, len niekde to treba trošičku obrúsiť. A potom zvyšné generácie fyzikov už budú len s väčšou a väčšou presnosťou merať niektoré fyzikálne konštanty a budú rozmýšľať nad dôsledkami už známych fundamentálnych zákonov. Ale že fundamentálne zákony už poznáme. A on bol pred Maxwellom, či po? Práve idem rozprávať o takých ľuďoch, že toto bolo zhruba paralelne s Maxwellom, že to, prečo si to je to, že tí ľudia si to nemysleli len tak, lebo boli leniví a dúfali, že už nebudú musieť do konca života robiť žiadnu robotu. Tam sa presne v tej druhej polovici 19. storočia v prvom rade Newtonová mechanika, to je teda Isaac Newton, ktorý už v tom čase nežil, ale
jeho myšlienky boli stále veľmi aktuálne. Newtonovská mechanika slávila obrovské úspechy, vysvetľovala všetko možné na Zemi aj v nebeskej mechanike. Napríklad v roku 1846, ak si to dobre pamätám, na základe predpovedí Newtonovskej mechaniky objavili planetu Neptún, to bol inakšie veľmi, veľmi dôležitý moment, pretože to utvrdilo ľudí, že to je pravda, lebo oni vypočítali, že kde Neptún by sa mal nachádzať podľa toho, ako sa po oblohe pohyboval Urán. A v prvú noc merania na mieste, kde ho predpovedali, ten Neptún našli. Že niekto vypočítal, kde bude Neptún na základe Newtonových zákonov a v prvú noc, keď ho tam išli hľadať, tak ho tam naozaj našli. To bol obrovský úspech a obrovské utvrdenie v tom, že tá Newtonovská mechanika je naozaj pravdivá. A to, že to urobili 150 rokov po ňom, súviselo, že dovtedy nemali ten ďalekohľad? Dovtedy nemali také presné meranie na to, aby vedeli ten urán tak presne namerať. Lebo začias Newtona ten urán sa pohyboval presne tak, ako to predpovedali, až keď sa na ňo vedeli pozrieť dostatočne presne, tak zistili, že tam niečo nehrá. Čiže ten ďalekohľad. Áno. A druhá vec je roky 1864 a 65, James Clerk Maxwell, ktorý v jednej z najfantastickejších myšlienok 19. storočia zjednotil elektrínu a magnetizmus. Zjednotil elektrínu a magnetizmus, čo dovtedy boli považované za dve úplne nesúvisiace veci, ktoré mali každá svoje zákony a Maxwell teda prišiel na to, že to je vlastne že sú to dva prejavy jednej a tej istej veci. Takže keď povieme magnetizmus, tak si predstavíme niečo takéto, magnet, severný pol, južný pol. Keď si predstavíme elektrínu, tak jeden z takých najbombastickejších prejavov elektríny je blesk. A Maxwell teda zistil, že tieto dve veci nie sú nezávislé, ale je to vlastne len jedna tá istá vec pohromade. A je to teda Maxwellová teória elektromagnetizmu. A čo bolo prekvapujúce pre Maxwella je to, že keď sa pozrel na tie svoje rovnice, tak zistil, že tieto rovnice obsahujú v sebe riešenie, ktoré je v tvare takých postupných vln, to až tak nie je dôležité, ale čo je dôležité je to, že tieto vlny sa hýbu presne rovnako rýchlo ako svetlo. Že rýchlosť pohybu týchto vln je úplne rovnaká ako rýchlosť svetla a teda ako jedno z veľkých víťazstiev svojej teórie prehlásil, že svetlo je elektromagnetické vlny. Teraz, to, že svetlo sa pohybuje nejakou... Dovtedy si mysleli čo, že je svetlo ľudia? Akurát idem o tom rozprávať, ale... Dovtedy si ľudia mysleli, že svetlo je nejaký nezávislý ďalší fyzikálny jav, že mali elektrínu, magnetizmus a optiku, že to je nejaké vlnenie v nejakom prostredí, ktoré inak nereaguje s hmotou a volali ho éter. Proste mali nejakú teóriu na to, že čo toto svetlo je, ale tá teória bola úplne nezávislá od elektriny a od magnetizmu. A Maxwell teda povedal, že vlastne aj tá tretia vec je s tým. A teraz, to, že svetlo sa šíri konečnou rýchlosťou, to ako prvý vymysleli niekedy veľmi dávno antickí Gréci. Pravda je taká, že antickí Gréci vymysleli toho strašne veľa a v modernej vede prvýkrát v roku 1676, takže 200 rokov predtým, ako sme teraz aktuálne, dánsky astronóm Römer odmeral konečnú rýchlosť svetla. A odmeral ju na tú dobu celkom presne. Že asi o nejakých 20% inak ako je dneska, ale ako prvý videl, že svetlo sa naozaj šíri konečnou rýchlosťou. On to odmeral pri pozorovaní zákrytov mesiaca Jupiter, čo je teraz pre nás
nepodstatné. Podstatné je to, že to pozoroval na astronomickej škále. Že v tej dobe žiadne experimenty nemali šancu odmerať efekty na škále na Zemi. A teda Römer to odmeral na astronomickej škále. Teraz asi viete, možno si to pamätáte, že rýchlosť svetla je také podivné číslo. Toľkoto metrov za sekundu. Je to teda veľmi veľa a to, že to není žiadne také niečo, čo ide za veľa desatinných cifier, tak to súvisí s tým, že vlastne teraz vieme tú rýchlosť svetla merať tak presne, že pomocou rýchlosti svetla je zadefinovaná vzdialenosť meter. A že toto je presná rýchlosť, pretože presne toľko sme zadefinovali, že meter je. A potom tieto merania sa trošku zlepšovali a v čase Maxwella už boli veľmi blízko pri tejto hodnote a Maxwell z tých svojich rovníc zistil, že tie jeho postupné vlny sa pohybujú takto rýchlo, zistil, že elektromagnetické vlny sú svetlo. Takže máme teraz Newtona a Maxwella, ktorí ich dve teórie slávia obrovský úspech na konci 19. storočia. Tie dve teórie sú ale v čomsi veľmi iné. A poďme sa na to pozrieť, že v čom sú iné. Takže to, ako funguje tá Newtonová mechanika, si možno pamätáte zo strednej školy. A tam sme si hovorili niečo také, že keď máme stojací vlak, stojíme v stojacom vlaku a niečo nám padne na zem, napríklad kľúče, tak ten pád bude vyzerať úplne rovnako, ako keď nám tie isté kľúče spadnú v tom istom vlaku, ktorý uháňa takto rýchlosťou napríklad hypermoderných 160 km za hodinu niekde na dráhach slovenských železníc. Že tento človek tu a tu bude vidieť ten pád úplne rovnako. Čo sa teda ten prvý Newtonov zákon hovorí, že žiadnym experimentom sa nedá zistiť, či sústava stojí alebo je v rovnomerne priamo pohybe, to hovorí toto. Že tá Newtonová rovnica, ktorú si tiež možno pamätáte, ktorá vyzerá nejak takto, že stojí M krát A, tak keď si dobre napíšeme, čo znamená F a čo znamená A tu, a keď si to dobre napíšeme tu, tak dostaneme ten istý výsledok a tá rovnica je tá istá. Takže to hovorí, že Newtonová rovnica, Newtonová mechanika je rovnaká v stojacej a v pohybujúcej sa sústave. Teraz, pre Maxwellové rovnice ale neplatí. Maxwellové rovnice napísané v tejto sústave a v tejto sústave vyzerajú inak. A tým pádom elektromagnetizmus a tým pádom aj šírenie svetla by mali byť iné v tejto sústave a v tejto sústave. Na tom ale nie je nič zlé. No tak proste príroda je spravená tak, že Newton má pravdu vždy a Maxwell má pravdu iba v jednej špeciálnej sústave. Napríklad tejto. A v ostatných to funguje trošičku inak. My sme zvyknutí na to, že aj Newton funguje v niektorých sústavách trošičku inak, že keď ten vlak zrýchluje, tak vidíme, že káva v tom hrnčeku sa nám trošku, tá hladina sa trochu posúva, alebo nejaké také podobné veci. Takže niečo podobné by sa mohlo diať aj s Maxwellovými rovnicami, ale dialo by sa to dokonca aj v rovnomerne priamočiaro pohybujúcej sa sústave, nie iba v zrýchľujúcej sústave. No a tým, že rýchlosť svetla je taká astronomická, tak tie rozdiely budú strašne malé. Pretože rýchlosti, ktorými my sa pohybujeme, sú strašne malé v porovnaní s touto, tak rozdiel medzi platiacím Maxwellom a trošku zmeneným Maxwellom bude veľmi malý. A tým pádom ťažko merateľný. Ale ľudia si uvedomili, že tento rozdiel by tam mohol byť a zdokonalovali experimenty tak, že v roku 1887
Michelson a Morley uskutočnili jeden z najslavnejších experimentov asi v histórii fyziky, keď takýmto zariadením, ktoré tu mám niekde na fotke a dávam ho asi... Michelson a Morley sa mi stratili. Dobre, nájdem ho potom niekedy neskôr. Tak, oni išli merať presne tento rozdiel. A ten experiment je slávny hlavne preto, že vyšiel zle. Že žiaden rozdiel nenamerali. A to je samozrejme strašne zvláštne, pretože keď máme tu Slnko, okolo ktorého obieha Zem, tak Zem ide raz týmto smerom a druhýkrát o pol roka opačným smerom, takže to by... Není to... Takže nemôže byť tak, že vždycky stojí vzhľadom na tú preferovanú sústavu, v ktorej platia Maxwellove rovnice. Proste, ak stála tu, tak tu sa potom musí pohybovať. Ak stála tu, tak tu sa musí pohybovať. Ale Michelsonovi a Morleymu to vyšlo tak, že nech sa deje, čo sa deje, tak Maxwellove rovnice platia. A to je v rozpore s tým, čo som tu povedal. Maxwellove rovnice by nemali platiť vždy. Takže v roku 1887 vznikol tento rozpor, ktorý potom rôzni fyzici viac či menej neuspokojivo sa snažili vysvetliť, až kým teda v roku 1905 neprišiel s jednou z najdôležitejších myšlienok vo 20. storočí určite. Aha, tu je Michelson na opačnej strane Einstein, ako preto. Dobre, tak vám dám kolovať aj Einstein, aj Michelson a Morley. To snáď rozoznáte, ktorý je ktorý. A takže na druhej strane je taká fotka takého prístroja, ktorý môžem teda povedať trošku, že ako to fungovalo, lebo to je zaujímavé, že ako to vymysleli. Že oni pustili svetlo, tu ho potom na takom polopriepustnom zrkadle rozdelili na dve časti, tu dali tým častiam do cesty zrkadlo, odtiaľ sa to odrazilo a vrátilo naspäť. A tu potom mali prístroj, ktorý vedel merať to, že či toto svetlo odtiaľto a odtiaľto prišli naraz alebo neskôr. Že ktoré z nich prišlo skôr. A to vedeli preto, že to vedeli merať vlastne s presnosťou vlnovej dĺžky toho svetla. Lebo keď dve vlny prídu na jedno miesto naraz, tak hovoríme tomu, že konštruktívna interferencia, ale tam sa stane to, že oni sa ščítajú, takže vznikne veľká vlna. Ak ale prídu posunuté takže tu bude, že veľká vlna. Ak ale prídu posunuté o polovicu, tak sa úplne odčítajú, pretože tu sa tie dva kopce ščítali a tu sa tie dva kopce odčítajú, takže vlastne nebude nič, lebo sa to medzi sebou odčíta. Tu sa to ščíta, tu sa to odčíta. Takže oni vedeli zistiť s presnosťou vlnovej dĺžky toho svetla, ktoré z týchto svetiel prišlo skôr a ktoré neskôr. Na tú špeciálnu sústavu, kde platí Maxwellov elektromagnetizmus, tak rýchlosť šírenia svetla v tomto smere a v tomto smere by mala byť iná a tým pádom by mali nájsť nejaký rozdiel. A oni takto zistili, že ten rozdiel nikde nenachádzajú, že vždycky je to to isté. Že aj keď to otáčali, ten experiment sedel na nejakých 10 tonách, či koľko tejto ortute, aby to plávalo, aby to bolo vyrovnané voči nejakým otrasom a také veci. Takto dokázali zistiť, keď to otáčali, že nech to otočia akokoľvek, tak nevidia žiaden rozdiel. A tým pádom, že rýchlosť svetla, že to svetlo tu a tu sa šíri rovnako rýchlo bez ohľadu na to, ako je ten prístroj natočený a tým pádom, že Maxwellove rovnice sú správne v akejkoľvek a každej sústave. A potom teda v roku 1905, Annus Mirabilis, Albert Einstein prišiel s tou dôležitou myšlienkou, že problém nie je v Maxwellovi, problém je v Newtonovi. Že to, čo som tu rozprával, vlastne neplatí.
A to, čo platí, je, že takéto rozprávanie platí pre Maxwella a nie pre Newtona. To nie je tá historická fotka. To je úplne historická fotka. Toto je presne ten, to je presne ten aparát, ktorý to tvrdila Wikipedia. S presnosťou, za akou veríme Wikipedii, tak to je presne ten aparát. Ako je možné, že ho odfotili niekedy neskôr, že to nie je z toho roku, ale je to ten aparát. A dobre, takže teda, že ten obrázok je zlý a že v skutočnosti platí taký obrázok, že keď v uháňajúcom sa autobuse, a teraz nejdem písať tie rovnice, ale mám tu ešte jednu Maxwellovú fotku, že Maxwell platí aj tu, ale Newton platí iba tu a tu nie. Že tá špeciálna, že Maxwell je to taká tá univerzálna teória a Newton je tá teória, ktorá platí iba v jednej preferovanej sústave. To teda okrem iného znamená tú takú vec, ktorú si asi tiež pamätáte zo strednej školy, že C, čo je rýchlosť svetla, je konštanta. Bez ohľadu na to, kto ju meria a ako rýchlo sa pohybuje. A to je to také, že keď niekto ide vo vlaku, ktorý sa pohybuje rýchlosťou svetla a zasvieti baterku, tak ja keď stojím na stanici, tak vidím to svetlo tiež sa pohybovať rýchlosťou svetla. A toto ide takto C a tu zasvietím baterku, ktorá takto nechá svetlo ísť rýchlosťou C, tak ja keď tu stojím na kraji, tak vidím toto pohybovať sa rýchlosťou C a nie 2C. Podľa Newtonových zákonov by toto rýchlosť tohto mala byť pre tohto človeka 2C, ale ona bude vlastne pre tohto tiež iba C. To znamená, že tá Newtonová mechanika sa musí zmeniť. Lebo toto neplatí. A teraz, takže toto je to, čo hovoril Einstein. A Einstein prišiel vlastne ešte na oveľa dôležitejšiu vec. On si uvedomil, že to svetlo a ten Maxwell sa tu objavujú tak trochu náhodou. Že príroda nie je taká, že si zvolila Maxwella ako toho človeka, ktorý objaví tú strašne dôležitú vec a svetlo ako to strašne dôležité, že ona sa to tam objavuje trochu inak. A dokonca ešte pred Einsteinom nejakí ľudia ukázali, že také transformácie, že keď preskakujem z jedného vlaku do druhého, že tu mám vlak, ktorý sa pohybuje takto nejakou rýchlosťou a v ňom sa pohybujem ja nejakou inou rýchlosťou a tu je niekto iný, manželka, ktorá stojí, tak každý z nás, rušňovodič, ktorý stojí vzhľadom na vlak, ja, ktorý sa pohybujem vzhľadom na vlak a moja manželka, ktorá stojí vzhľadom na zem, všetci vidíme svet trošku inak. A sú pravidlá, ktoré hovoria, že ako tie pohľady na ten svet sa menia podľa toho, ako rýchlo kto sa pohybuje. Týmto pravidlám sa hovorí transformácie. A tieto transformácie sa ukazujú, že sú extrémne obmedzené. Aké vôbec môžu byť. Aby boli konzistentné, napríklad, že prechod od rušňovodiča ku mne a potom odo mňa k manželke má byť taký istý ako od rušňovodiča k manželke a takéto nejaké podobné podmienky na konzistenciu tých transformácií dávajú špeciálne a jediné možné transformácie, ktorým sa hovorí Lorenzové. A dôležité je, že tieto transformácie prinášajú prvý limit, o ktorom konečne idem rozprávať.
že v sebe obsahujú jeden a jediný voľný parameter a tento parameter je nejaká fundamentálna rýchlosť, ktorá sa označuje C, nie náhodou. A keď zvolíme túto fundamentálnu rýchlosť, tak už máme určenú vlastne celú všetku možnú fyziku. V zmysle, ako vieme preskakovať medzi sústavami. A tie pravidlá sú potom také, že svetlo sa bude pohybovať presne touto fundamentálnou rýchlosťou. Takže tá logika je vlastne v skutočnosti obrátená. Že nie, že C je špeciálne, lebo je to rýchlosť svetla, ale C je špeciálne a preto sa ňou pohybuje, tak rýchlo pohybuje svetlo. Teraz niekto by mal povedať, že no hej, ale prečo je to taká nejaká ohromne úchylne veľká hodnota a nie niečo normálne? Čakám, kým to niekto povie. Nie, ja som čakal, že niekto povie tú otázku. Odpoveď je taká, že tá hodnota vôbec nie je úchylne veľká, čo je, že my sme úchylne pomalí v porovnaní s tou rýchlosťou. A to je vlastne posledná vec, ktorú chcem rozprávať o tomto o tomto prvom limite je, že keď sa veci začnú pohybovať rýchlosťami podobnými, tak z tých transformácií začnú vyplývať strašne zvláštne veci. Možno si pamätáte také ezoterické slova zo strednej školy ako dilatácia času alebo kontrakcia dĺžky. Že svet, keď sa začnete pohybovať rýchlosťou porovnateľnou s rýchlosťou svetla, začne vyzerať úplne inak. Napríklad dilatácia času znamená to, že keby ste dali piecť kurča a odbehli si na záchod, vrátili sa naspäť, tak to kurča by už bolo strašne spečené. Pretože keď vy by ste bežali, tak vám kvôli dilatácii času bežal čas pomalšie ako tomu kurčaťu a vy, kým by ste zašli na to vecka, vrátili sa naspäť a pre vás by prešli 4 minútky, tak preto kurča by mohlo prejsť už strašne veľa a fakt by sa mohlo úplne spiecť. Podobne napríklad je taký vtip, ktorý niekedy vidíte na tých vedeckých vtipných, oni nie sú väčšinou ani vedecké, ani vtipné fórach, že policajt zastaví niekoho, kto sa pohyboval strašne rýchlo a tvrdí mu, že prešiel na červenú a ten niekto tvrdí, že nie, ja som šiel na zelenú a to jedno aj druhé môže byť pravda, pretože vy keď sa pohybujete, tak vlnová dĺžka sa skracuje a vám sa červené svetlo môže zdať zelené. Takže a to by ste asi tiež policajtovi úplne nevysvetlili. Takže preto my, aby sme mohli piecť kurčatá, aby sme neplatili pokutu vždy, keď ideme cez semafory, sa pohybujeme rýchlosťami a teda všeobecne život, aby fungoval aspoň trošku tak, ako ho poznáme, musí fungovať pri rýchlostiach, ktoré sú oveľa menšie ako rýchlosť svetla. Takže to, čo v skutočnosti je, že tá rýchlosť svetla nie je až taká veľká, ale my sa pohybujeme strašne pomaly. A posledná vec je, že si požičiam týchto dvoch pánov, že keď berieme Maxwella ako symbol týchto transformácií a Newtona ako symbol tej fyziky tam, tak od Maxwella k Newtonovi sa vieme dostať tým, že C bude obrovské, nekonečné. Že príroda si zvolila to C nejakú hodnotu. A kebyže si zvolí to C nekonečnú hodnotu, tak vlastne je pravda to, čo som hovoril tu. Že je pravda, Newton a Maxwell je iba v nejakej špeciálnej sústave. Toto vlastne tým pádom hovorí, že príroda by nám nedala do cesty ten limit. Že akákoľvek rýchlosť by bola povolená a nebolo by nejaké horné ohraničenie na rýchlosť. Takže vieme si predstaviť aj prírodu, kde ten limit neexistuje a tá príroda je symbolizovaná tými Newtonovou fyzikou. Ale teraz príde strašne dôležitá vec.
najslavnejšia rovnica všetkých čias, E rovná sa MC na druhu, ktorá sa objavila v nejakom článku z roku 1905 práve u Einsteina. A všimnite si, čo sa deje tu. Keby C bolo nekonečne veľké, tak energia, ktorú potrebujeme na existenciu akejkoľvek hmoty, by bola nekonečná. To znamená, v takejto limite by akákoľvek hmota stála nekonečne veľa energie a tým pádom by nemohla existovať. Takže taký svet, ako reprezentuje Newton, vlastne neexistuje, lebo by bol proste prázdny vesmír bez akejkoľvek hmoty, lebo všetká hmota by bola nekonečne drahá po energetickej stránke. Takže to, že v tých transformáciách si príroda vybrala nejakú konečnú hodnotu C, není vlastne problém, ale je šťastie. Lebo keby to bola nekonečná hodnota, tak to teraz nie sme, lebo všetci sme nekonečne ťažkí. Takže... Tomu nerozumiem moc, že... A také veci, že vesmír sa rozvíja rýchlejšie, ako to sú blbosti. To sú... Dobre, dlhá odpoveď na to je osobitná prednáška a krátka odpoveď na to je, že dá sa, že to obmedzenie je na také rýchlosti, ktoré to konkrétne rozpínanie vesmíru nespĺňa. Že to rozpínanie vesmíru sa môže konať rýchlosťou väčšou ako rýchlosť svetla, lebo pomocou toho sa nedá spraviť nič, čo by nám zakazoval ten horný limit. Že ten horný limit je o nejakej kauzalite a toto neporušuje kauzalitu. To je krátka odpoveď. A nič. Som si rozmyslel. Hej, to som rád. Rád som pomohol. Dobre, takže tu sme ukázali teda, takto zvýrazním teda, že C nejaká fundamentálna rýchlosť, ktorá sa potom neskôr ukázala byť ako rýchlosť svetla, je takou prvou skutočne prírodnou limitou v našom svete, cez ktorú sa nedá ísť. Ale nakoniec sa ukazuje, že to je dobré. Tak. A ja som teda slúbil dve limity, tak ešte vám poviem o tej druhej. A tá prvá limita súvisela s špeciálnou relativitou, čo bola jedna z dvoch najdôležitejších myšlienok 20. storočia vo fyzike. A ak viete, ktorá je tá druhá najdôležitejšia myšlienka, tak vás zase neprekvapí, o čom budem rozprávať, ale ja sa len dýchnem. Dobre, takže viete, čo je druhá najdôležitejšia myšlienka v fyzike 20. storočia a táto myšlienka je kvantová mechanika a vlastne ten príbeh je veľmi podobný ako v prípade rýchlosti svetla. Že na začiatku sú nejaké experimenty, ktoré nedávajú úplne dobrý zmysel, potom je nejaké dumanie veľmi šikovných ľudí, ktorí sa snažia prísť na to, ako tomu celému zmysel dať. A na záver je nejaký fundamentálny limit prírody, ktorý vlastne sa ukáže byť vykúpením a nie skutočným limitom. Takže tie experimenty, o ktorých rozprávam, teraz skočíme trošku dozadu v čase. V roku 1805 Young urobil dvojštrbinový experiment, ktorý bol vlastne dôležitý už predtým, v čom sme rozprávali, to je presne toto. Ktorý teda funguje takto. On dokázal, že svetlo je vlastne v skutočnosti tá vlna. To, čo tam potom bolo dôležité, že svetlo je nejaký druh vlnenia, tak to ukázal Young v dvojštrbinovom experimente. Že keď necháme na dve štrbiny ísť vlnu, tak z oboch tých štrbín začne vychádzať svetlo a
A to svetlo, keď sa stretáva tu na tom tienidle, tak tam vznikajú presne takéto veci, ako boli tu. Že v niektorých miestach sa stretnú tie dve vlny tak fajne, že sa spolu znásobia a vznikne veľká vlna. To sú tie svetlé čiary. A v niektorých miestach sa stretnú tak hlúpo, že sa medzi sebou odčítajú a to sú tie tmavé miesta. A pre porovnanie by som tu mal že takto to vyzerá, iba keby tam bola jedna štrbina, a takto to vyzerá, keď sú tam dve štrbiny. A vidíte tu tie svetlé a tmavé miesta, ktoré tam vznikajú. Takže tento experiment dokázal 1805 výborne, svetlo je voda. Toho akože 60 rokov nebrali vážne toho Younga. Nie, oni ho brali vážne tu na tejto časti. Že my sme povedali, že svetlo je elektromagnetické vlnenie, ktoré sa hýbe. Oni úplne rozumeli tomu, že svetlo je vlna a to je dobré. A mysleli si, že sa pohybuje v éteri. Mysleli si, že sa pohybuje v éteri a potom Einstein povedal, že to vlastne nie je v éter, že on nepotrebuje žiadne médium a niečo také. Prichádza ale iný problém, ktorý je, aby sa to lepšie pamätalo, 1887, čo je ten istý rok, ale je to niečo úplne iné. Fyzik, ktorého meno tiež asi poznáte, Hertz, pozoroval takú vec, že keď zasvietil ultrafialové svetlo na kov, tak kov sa elektricky nabil, pozitívne. A tomu hovoríme fotoelektrický efekt. A potom ten fotoelektrický efekt funguje tak, že teda je kov, v ňom sú elektróny, takto na ňo dopadá svetlo, to svetlo narazí do toho elektrónu a ten elektrón odtiaľ odletí a nejakou rýchlosťou vyletí. To sa dá veľmi pekne vysvetliť aj tou vlnovou teóriou svetla. Problém je v tom, že keď napríklad pridávate viacej svetla, tak rýchlosť tých vyrazených elektrónov nerastie. Je stále rovnaká. Že keď zvyšujete intenzitu toho žiarenia, nezvyšuje sa rýchlosť elektrónov. A to je zvláštne, to by sa nemalo, lebo zvýšením intenzity dodávate viacej energie, takže to, že viacej energie neodlieta, je zvláštne. Áno, väčší počet, ale tá energia tých, ale to by sa nemalo, malo by to byť tak, že aj rýchlejšie budú vylietať. A čo je strašne zvláštne je, že keď meníte farbu tohto svetla, respektíve jeho vlnovú dĺžku, tak sa bude meniť táto rýchlosť. A pre rôzne kovy, pri rôznej vlnovej dĺžke dopadajúceho svetla budú vylietať najrýchlejšie pri rôznych vlnových dĺžkach. Tak, že rôzny kov, najrýchlejšie elektróny pri rôznej vlnovej dĺžke. A to je ťažké vysvetliť tou vlnovou teóriou. Opäť fyzici nad tým dumali a opäť v roku 1905 opäť Einstein, aby sa to ľahko pamätalo, povedal, že na základe nejakých prác ďalších fyzikov vysvetlil, že toto sa deje tak preto, že svetlo sú vlastne častice. Čo teda chcem vás upozorniť na tú peknú štruktúru v tomto celom, že v roku 1905 Einstein povedal, že svetlo sú častice, za čo ešte dostal v roku 1921, myslím, Nobelovú cenu. A v tom istom roku urobil jeden z najfundamentálnejších krokov v teoretickej fyzike, založený na tom, že svetlo je vlna. A trvalo 1927, 22 rokov, kým sa z tohto veci nejak vysomári. Že toto a toto si nejakým spôsobom odpovedí.
okrem medzičasom zistili, že niečo podobné platí aj pre tie elektróny. Že takéto veci fungujú aj pre elektróny a vlastne aj elektrón je vlna a súčasná častica. A teda postupne týmto dlho, viac ako 20-ročnou prácou rôznych fyzikov, ja vám chcem povedať tie mená, aby ste, že to si pamätáte, to viete, že toto sú dôležití ľudia. Planck, Bohr, de Broglie, Born, Dirac, Heisenberg, Pauli, Schrödinger, to sú všetko ťažké váhy teoretickej fyziky. Vymysleli niečo, čo dneska hovoríme kvantová mechanika. A tento rozpor tá kvantová mechanika vyriešila úplne biblický, šalamúnsky. Tvrdí, že aj svetlo, aj elektróny a všetko vlastne sú naraz aj vlna, aj častica. Netvrdí, vysvetľuje. Prečo? Dobre, vysvetľujeme. Častica. Všetko z toho kmitá na určitej frekvencii, nie? Ešte raz. Všetko z toho kmitá na určitej frekvencii, nie? No áno, ale potom to je tá vlna, ale že ako to, tá časticovosť je tam, v tom kmitaní nie je. Častica to je niečo, čo je také, že stup. Ale je to nehybné, to niečo? Áno, k tomu sa za chvíľku dostanem. Že všetky veci, nechcem používať slovo, že častica, lebo to je niečo iné ako tu, že všetky veci, že elektrón, fotón a takto sú súčasne aj vlna, aj častica. A sú to naraz a dostávame sa k tomu druhému fundamentálnemu limitu, ktorý som chcel povedať, že nemôžu byť iba jednu chvíľu. Že vždycky si musia pamätať vlastnosti aj častice, aj vlny. Musia byť a vždy. Dobre, a teraz, že čo to presne znamená? Že vlna, to je nejaká taká vec, ako napríklad vlna na morskej hladine. A je charakterizovaná vzdialenosťou medzi dvomi vecami, ktoré sa opakujú a tejto vzdialenosti sa hovorí vlnová dĺžka. A častica je teda niečo, čo je lokalizované v bode, čo je že tu a nikde inde. A teraz, že to sú tie, a tá vlnová dĺžka v tej fyzike nejak súvisí presne s rýchlosťou. To poznáte tiež z tých gitarových strún, že krátšia gitarová struna vydáva tón vyššej frekvencie a kmitá rýchlejšie. Takže tá vlnová dĺžka súvisí nejak s frekvenciou a frekvencia súvisí nejak s rýchlosťou. A takže tu v tom vlnovom aspekte tých častíc je zakodovaná rýchlosť a v tom časticovom aspekte tých častíc je zakodovaná poloha. A takže vlna nejak súvisí s rýchlosťou a tá časticovosť nejak súvisí s polohou. A to, že častica nemôže byť naraz, či musí byť naraz aj vlna, aj častica, tu je slovo častica sa vyskytuje v dvoch, takže budem hovoriť o elektróne, ale predstavte si za tým ľubovoľne takú tú elementárnu časticu sveta. Že elektrón musí byť naraz vlna aj častica a nikdy nemôže byť iba jedno alebo iba druhé. To hovorí, že elektrón nemôže byť charakterizovaný iba rýchlosťou alebo iba polohou. A toto nejakým spôsobom vedie, ako si takto ukážeme, k princípu neurčitosti, ktorý nesie Heisenbergova analýza. Teraz, že prečo? Že pozrime sa na to tak. Mám k dispozícii vlny. To sú veci, ktoré majú nejakú konkrétnu rýchlosť, ale sú rozptýlené všade v priestore. A chcem z nich vybudovať niečo,
čo je lepšie lokalizované v priestore ako tak. No to sa robí tak, že spojím dohromady dve vlny. Napríklad takáto vlna a takáto vlna, keď tieto dve veci, vec 1 a vec 2 dám dohromady, tak dostanem niečo. Vidíte, že tu po týchto krajoch sa mi to odčíta, lebo je to na opačnej strane a tu v strede sa mi to sčíta. Takže dostanem niečo, čo bude vyzerať takto. Že už je to lepšie lokalizované niekde tu, ale cena, ktorú platím, je, že táto lepšie lokalizovaná vec sa skladá z dvoch vln. A keď by som to chcel lokalizovať ešte lepšie, tak pridám niečo takéto, ktoré by mi to zase viacej stiahlo do stredu, ale musel by som tam dať tretiu tú vlnu. Takže keď chcem lepšie charakterizovať polohu, potrebujem na to viacej rôznych rýchlostí. Takže to je niečo, čo asi lepšie ako takto, a nebudem to rozpísať celé na tú tabuľu, že keď chcem z vln poskladať presnú polohu, tak potrebujem viacej a viacej rýchlosti. Takže keď pridávam vlny, tak síce na jednej strane získavam info o polohe, ale strácam info o rýchlosti. A to, čo tá kvantová mechanika hovorí a čo vyplýva z tohto, že elektrón je aj vlna, aj častica, je to naraz a vždy, je, že info o rýchlosti, info o polohe a tuto je nejakým spôsobom zakodované to info o rýchlosti. Tak čím je toto menšie, tak tým presnejšie viem, kde tá častica je. Čím je toto menšie, tak tým presnejšie viem, ako rýchlo sa pohybuje. A ten fundamentálny princíp kvantovej mechaniky hovorí, že tieto dve veci nemôžu byť naraz ľubovoľne malé. Že keď ich vynásobím, tak je to rovné alebo väčšie ako nejaká fundamentálna konštanta. Tejto fundamentálnej konštante sa hovorí Plancková konštanta a je podobne ako to C nejakým charakteristickým fundamentálnym limitom našej prírody. A hovorí nám, že ako veľmi môže byť elektrón iba vlna alebo iba častica a hovorí, že nemôže byť iba jedno alebo iba jedno. Môžem sa spýtať, tá Plancková konštanta súvisí s Planckovou dĺžkou, že to nejak akože je spolu previazané? Áno, ale je to na dlhšie a keď toto dokončím, tak o tom môžem niečo povedať. A teraz, takže v tomto zmysle som tu zaramikoval nejaký ďalší fundamentálny limit prírody, ktorý je charakterizovaný nejakým číslom, pre ktoré fyzici vymysleli také originálne označenie, že H s takou čiarkou, aby sa to ťažko písalo vo Worde. A chcem ukázať na záver, že toto vlastne tiež má taký jeden strašne dôležitý dôsledok, podobný ako toto. A aký to je?
Veď toto hovorí, že nikto, ani nejaký pozorovateľ, ale ani ten samotný elektrón nemôže vedieť úplne presne, kde sa nachádza a akú má rýchlosť. Takže, ale tam je dôležité to, že to nie je o tom meraní, že ja ho neviem odmerať. On sám to nemôže principiálne vedieť. A teraz, čo to znamená? Tu je jadro atómu. Niekedy 1911, alebo nejaké také číslo, prišiel Rutherford na to, že atómy sa skladajú z jadra a elektrónového obalu. Takže vtedy si mysleli niečo, čo mu dnes hovoríme, že planetárny model atómu, že je jadro, okolo ktorého obieha elektrón a takto to vyzerá. Problém je v tom, že takto obiehajúci elektrón stráca energiu. To ste možno už niekde počuli, že elektrón, ktorý sa pohybuje po zakrivenej dráhe, vyžaruje energiu a tým pádom by pomaly postupne spadol do toho jadra. A ten výpočet ukazuje, že to nie je ani pomaly, ale postupne, ale stane sa to prakticky okamžite. To sa ale nedeje. Elektróny chodia a atómy sú stabilné, atómy takto nekolabujú. A to preto, že elektrón, ktorý by padol úplne do jadra, by vlastne presne vedel, kde je. No tam, v tom strede. Ale to on nemôže. On ako pomaly postupne vyžaruje a padá, tak v istom momente narazí na tú hranicu, že už nemôže byť tak presne v strede. A výsledkom tohto je, kvôli tomu, že princíp neurčitosti a kvôli tomu, že elektrón nemôže presne vedieť, kde je, že on vlastne zostane tu niekde takto obiehať okolo toho stredu, najbližšie, ako mu to ten princíp neurčitosti dovolí. A výpočet ukáže, že je to dostatočne ďaleko na to, aby mohli vznikať zaujímavé veci. Ako napríklad atóm vodíka, alebo galaxie, alebo pivo, alebo niečo podobné. Ale keby to tak nebolo, keby tu stála nula, a táto fundamentálna konštanta tam nebola, nebol tam ten limit, tentoraz dolné ohraničenie od prírody, tak toto by mohlo byť ľubovoľne malé, elektrón by spadol do jadra atómu a nič také ako pivo alebo táto prednáška by nebolo. Takže v tomto zmysle, to čo som hovoril na začiatku, že príroda nám dala tieto dve konštanty, ktorými ohraničila isté veci, jednu z hora a druhú zo spodu, tak vlastne vytvorila priestor pre všetky také super veci ako dizajning alebo táto prednáška. A to je asi posolstvo, s ktorým som chcel skončiť. Ako vy máte, že príroda vytvorila, keď o tom hovoríte tak? To je veľmi dobrá otázka. A to je asi... Lebo príroda akože nemôže byť áno, prírodu. Príroda... Na jednej strane k tomu sa dá spraviť taký prístup, že my nevieme. Že my, čo ako fyzici popisujeme, sú fyzikálne zákony. Vieme povedať, že aké tie fyzikálne zákony môžu byť, aby boli nejakým spôsobom konzistentné, ale odkiaľ prišli a prečo to C nie je nakoniec nekonečno, lebo však akože mohlo by byť, tak prečo nie, tak to my z tých rovníc nevieme nejakým spôsobom povedať. Takže keď poviem, že príroda vytvorila a príroda vybrala a niečo takto, tak to je také pejoratívne trošku samozrejme. A v skutočnosti je to tak, že príroda je taká ako. A čo ja ako fyzik viem robiť, je popisovať to a hľadať nejaké dôvody, že prečo je to tak a prečo to nie je inak. Ako napríklad to. Ale keď existuje viacej možností, tak ja ako fyzik, viacej možností, ktoré sú normálne, konzistentné a nie je v nich žiaden problém, tak ja ako fyzik vôbec neviem povedať, že prečo je to tak a prečo to nie je iné. Takže to tvrdenie, že príroda niečo vytvorila, ak by som ho mal povedať úplne tak košer, tak poviem, že
náš svet je s jedným obmedzením na rýchlosť z hora, s druhým obmedzením na nejaké presnosti z dola a keby bol iný, tak tu dneska nie. Ale prečo to tak je? Chápe fyzika aj čas ako nejaký limit? No, v tomto, ako je to tu, o tom som nerozprával, ale mohol som, čas vystupuje ako súradnica rovnako dobrá ako poloha. Že to, čo vlastne je to fyzikálne javisko, na ktorom sa odohrávajú všetky tie fyzikálne deje, je časopriestor, taký ten štvorrozmerný priestor, v ktorom čas hrá úplne rovnakú úlohu ako súradnica. Takže v tomto zmysle čas nie je limit, čas je niečo úplne rovnaké ako vzdialenosť odtiaľto do piešťa. Hodina je to isté na tej fundamentálnej úrovni ako vzdialenosti. A mohlo by to byť tak, že ako napríklad Zem má nejaký limit na vzdialenosť. Že ja neviem prejsť viacej ako 40 000 km, lebo potom sa vrátim naspäť, kde som bol. Takže principiálne by možno svet mohol byť spravený, že aj čas je takto zatočený dookola, ale vyzerá to tak, že to tak nie je. Skôr som mal na mysli to, že teda čas plynie pre nás jedným smerom. Áno. A teda sa s týmto vie fyzika nejako vysporiadať. No, to je, akože, prečo čas plynie iba jedným smerom, je veľmi dobrá otázka, na ktorú podľa toho, koho sa pýtate, tak vám povie niečo veľmi iné. A odpoveď je taká, že druhý termodynamický zákon a nejaké entropie a nejaké také veci. Že čas plynie tým smerom, ktorým sa istá obskúrna veličina zväčšuje a to môžeme brať ako definičný zákon prírody. Že tak to musí byť. Že opačne by to nemohlo byť, lebo by to porušovalo tento zákon. A ja som teda, neviem, či som tomu správne pochopil, niekto som čítal takú vec, že pre fyziku je to vlastne vtedy jedno, že tie rovnice platia ako keby oboma smermi, len sa vymení to znamienko. Dobre, to je to, že ja keď tu, dokonca to platí aj v tej Newtonovej mechanike, že keď by som tu tie kľúče dopadnul na nejakú rýchlosťou na tú podlahu. Ale keď by som ja vyhodil z tej podlahy tie kľúče presne opačnou rýchlosťou, ako oni dopadli, tak ten pohyb nahor bude vyzerať úplne rovnako ako ten pohyb nadol, len pustený na auto. Toto je asi to, čo hovoríte vy, a áno, to je pravda. Sú ale procesy, ktoré tak nefungujú. Napríklad, keby nám padalo vajce, tak ono sa rozbije a ten proces, že vajce sa spája dohromady, tak to je niečo, čo vie bežať iba jedným časom, či jedným smerom, že vajce sa nevie dať dohromady. Alebo sa to rozpráva o praženiciach, že keď položíte uvarené vajíčka, tak sa vám nestane, že sa dajú naspäť dohromady a bude z nich to, čo bolo predtým. Takže sú isté procesy, ktoré nevedia bežať opačným smerom a to sú presne tie procesy, ktoré definujú to, že akým smerom bude ten čas. Čo sú isté procesy? No, Nie je to len o tom, že sú vlastne akože komplikovanejšie, že kladete veľmi ťažké otázky, lebo... a to je dobré, to som rád. Nie. Že varenie... V istom zmysle varenie vajíčka alebo rozbíjanie vajíčka je niečo iné ako padanie kľúčov. Že to je proces, ktorý nie je lenže komplikovanejší, ale je fundamentálne iný. Presne kvôli nejakým veličinám, ktorým hovoríme entropie. A môžeme ešte k tej Planckovej dĺžke? Plancková dĺžka s tým súvisí tak s polovicou. Lebo to je niečo, o čom som myslel, že možno budem rozprávať, ak mi vyjde čas. Teda keď máte tú otázku, tak vlastne čas vyšiel. Že ja som spomenul dve teórie. Špeciálnu relativitu, kvantovú mechaniku, ale je tu ešte tretia teória, ktorá je taká strašne dôležitá, a to je teória gravitácie. A Plancková dĺžka sa ukazuje, že prichádza do hry, keď sa snažíme dať tieto tri veci dohromady. Že keď sa snažíme spojiť C
to H-trans ako špeciálnu relativitu a kvantovú mechaniku s gravitáciou, ktorá je charakterizovaná nejakou gravitačnou konštantou, tak v tomto kontexte všetkých troch tých teórií dostávame aj niečo, čo je Plancková dĺžka. Ja sa to označuje väčšinou tak veľmi neoriginálne, že Plancková dĺžka. A to je v istom zmysle tiež presne taký nejaký limit tej prírody, že to je spodné hraničenie na vzdialenosť. Že žiadna vzdialenosť pod touto hranicou nedáva dobrý zmysel. Ale tá sa objavuje až vtedy, keď do hry príde aj gravitácia. S týmito dvomi vecami tam Plancková vzdialenosť. Takže kebyže táto prednáška má mať 1,5 hodiny a nie iba hodinu, tak ešte pol hodiny rozprávam o tom, ako príroda vlastne nám dáva ešte tretí limit a to je Plancková dĺžka. Problém je v tom, že toto ešte nevieme. Tieto dve veci, o ktorých som rozprával, tak to sú dobré, pochopené teórie, ktoré sa učia na vysokej škole. Tá teória, zapracovať k tomu teóriu gravitácie a vytvoriť niečo, čomu sa hovorí teda kvantová teória gravitácie, to je otvorený problém. To ešte nemáme a nevieme, ako to poriadne spraviť. Takže v tomto zmysle tušíme, že ten tretí limit na tú vzdialenosť v prírode existuje, ale nerozumieme mu ešte dobre. A určite nie na takej úrovni, ako rozumieme rýchlosti svetla alebo Planckovej dĺžky. Tá teória gravitácie to súvisí s gravitónom a... No, gravitón je niečo, čo... Teda, gravitón... Nie. Gravitón ako vlna, tak ako fotón bol vlna, on existuje vo všeobecnej teórii relativity, existuje tam úplne dobre a teraz nedávno ho namerali tam niekde na tom LIGO experimente. Takže gravitón ako vlnu poznáme a vieme ho celkom dobre popísať. Nevieme ho popísať ako časticu. To je prosím? To je ten blozak? Nie, to je niečo úplne. Gravitón ako časticu nevieme popísať, pretože keď sa to snažíme spraviť tak, ako keď popisujeme fotón alebo elektrón ako časticu, tak to nefunguje. To proste je matematicky zlé. A popísať gravitón ako časticu matematicky správne, to zatiaľ neviem. Tam sú nejaké také slávne veci ako teória strún alebo niečo podobné, čo sa to snaží, ale ešte to nie je niečo, čo je dobre pochopené, ani náhodou. Takže je to ako keby nejako pochopené, ale nie je to overené? Nie, práve. Že tá teória ani není, tak ako ju máme, v stave, ako ju momentálne máme, není ani matematicky konzistentná. Že ona, jednoducho nie je to niečo, čo by som teraz šiel a predával, že tu je hotová teória. To je proste ešte vec, ktorá je tak zhruba v polke. To je proste auto bez kurióz a bez brezu. Karoséria už je, ale ešte tieto ostatné veci. Technicky je to, že ak by to bolo, že niekto sa zjaví, zajtra to vypočíta, opublikuje, tak je tam aj ten problém, že vlastne sa to nedá potom našimi dnešnými prostriedkami ako zmerať. Áno, no tam by záležalo od toho, že aké veľké to je v skutočnosti. Lebo my máme nejaký odhad, že aké by to malo byť. Toto je minus 19, tá Plancková dĺžka? Toto je minus 35. Tak to 35 a dnes vieme tam v tom... merať nejakých 20, či také. Vieme z dnešných experimentov, že to je určite, ak to je, tak je to menej ako minus 10 na minus 20, myslím, nejaké také číslo. Tam to máš proti dobre. Ale keď by, že sa... Možno tu niekde to je. Keď by, že sa ukázalo, že to je 10 na minus 22, tak možno o 10 rokov sa to už bude. Ak by sa ukázalo, že to je naozaj 10 na minus 35, tak neviem, tak to možno bude trvať generácie, možno nie. Takže súčasnými prístrojmi vieme merať tak 10 na minus 20. A je to tak, že to je už vlastne akože koniec? Že už akože... No, rozprával som, že pred 130 či 40 rokmi si ľudia mysleli, že už len toto a už to bude koniec a nakoniec sa ukázalo, že nemohli mať menej pravdu. Skôr som to myslel inak, že či je to akože, že koniec v zmysle ako je že rýchlosť svetla konečná? Či je to ako keby koniec priestoru? Áno, tak v tom je to úplne, že Plancková vzdialenosť je najmenšia vzdialenosť, ktorá dáva zmysel. Že dve veci nemôžu byť pri sebe bližšie, ako je Plancková vzdialenosť. Proste spodné ohraničenie na vzdialenosť vecí a ďalej cesta nevedie. Ale to dáva zmysel len na, alebo vo všeobecnosti, tam je ešte niečo.
Nerozumiem otázku. Zase, ako teoreticky, by aj rýchlosť svetla mohla byť väčšia, alebo mimo len nevieme rozoznať viac. No to, že my si vieme predstaviť niečo, čo sa pohybuje dvakrát rýchlosťou svetla. Len tá vec nespĺňa zákony, také zákony prírody, aké my pozorujeme. Tak, ako poznáme. Ako sa nám zdá, že príroda príroda funguje podľa nejakých zákonov a vieme si predstaviť raketu, ktorá letí 400 týchto vecí, len tá raketa by sa nesprávala podľa tých zákonov. A my si vieme predstaviť dve veci, ktoré sú o polovičnom vzdialenosti. Proste tu a predstavím si, že tu. Čiže limit je v nás. Nie. Ja si to viem predstaviť, len by to nesplňalo tie rovnice. Že limit je v tých rovniciach. Že proste tá vzdialenosť by odporovala tým rovniciam, tak ako pohyb rakety väčšou rýchlosťou odporuje rovniciam špeciálnej relativity. A pritom vidíme, že tie rovnice nám ako perfektne pomáhajú budovať. A vysvetľujú všetko do minulosti. Zatiaľ každý experiment, ktorý niečo predpovedali, sa dokáže.